Vidiecky cestovný ruch, agroturistika, projektový manažment. To boli témy vzdelávacieho seminára Združenia bližšie k vidieku, ktorý sa konal v dňoch 12. a 14. marca 2015 v Dome kultúry v Nemšovej. Vzdelávacia aktivita je určená pre zamestnancov samosprávy, pre podnikateľov, ale rovnako aj pre fyzické osoby. Po tomto seminári som sa dozvedel cez Máš Vršatec, nakoľko sa zaujímam o podnikanie a rád by som možno do budúcna niečo takéto chcel skúsiť. Toto stretnutie by malo účastníkom, ktorí získajú vlastne osvedčenie o absolvovaní tohto školenia, dať informácie o tom, ako postupovať v prípade prípravy investičných zámerov. Počas troch dní si účastníci seminára vypočuli množstvo podnetných prednášok a praktických informácií a každý z zúčastnených má možnosť získať akreditované osvedčenie o absolvovaní vzdelávania. Radi by sme pripravili projekt, ktorý by pomohol zachrániť mlyn. Čím je tento mlyn jedinečný? Preukázateľne je najmenej 200 rokov starý. Územie Máš Vršatec má určite čo ponúknuť. Má krásne prostredie prírodné, je obkolesené Bielými Karpatmi. Rozvíja sa cykloturistika, pešia turistika. Je to celé vypovedané z praxe, čo znamená, že nie je počúvaná len tá teória. Vidieť má šancu rozvíjať sa jedinečne, keď tá spolupráca všetkých aktérov toho miestneho prostredia bude fungovať. Veríme, že i tento vzdelávací seminár prispieje k rozvoju nášho mikroregiónu a tešíme sa na vás na ďalšom podujatí z dielne občianskeho združenia Bližšie k vidieku.